Ahojte priatelia, dnes vám porozprávam príbeh o malej slovenskej dedinke, kde sa stalo niečo neuveriteľné. Predstavte si tichú dedinu, kde sa všetko len šepkalo. Až kým jedného dňa chudoba nezačala robiť neplechu. Nie hociaká, taká ľahká ako pierko, pobehovala medzi domami a smiala sa tak nahlas, že sa všetci museli schovávať. Ale dedinčania sa nedali! Farár, kostolník, richtár aj bubeník sa postavili proti nej. Tancovali, spievali a robili taký rámus, že sa chudoba nakoniec vzdala. V tom istom čase mladý Janko mal svoj vlastný príbeh. Chcel si overiť vernosť svojej milej Zuzky. Kúpil zvonec a zavesil ho na dvere. Keď budeš druhým dávať, zvonec bude vycengávať, povedal s úsmevom. Múdra Zuzka sa len zasmiala a navrhla: a čo keby si kúpil hárok a skúsil zakryť moje tajomstvá? Janko teda kúpil ten najväčší hárok, aký našiel. Ale viete čo? Ani ten najväčší hárok nedokázal zakryť járok Zuzkinho smiechu a radosti. A tak dedina žila ďalej. S chudobou, ktorá sa naučila rešpektovať, s odvážnymi dedinčanmi a s mladými ľuďmi, ktorí objavovali krásu dôvery a radosti. Pretože kto má v srdci smiech, ten má silu prekonať každú prekážku. Ak sa vám tento príbeh páčil, nezabudnite dať palec hore a prihlásiť sa na odber nášho kanála. Budeme radi, keď sa s nami podelíte o vaše myšlienky v komentároch. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a teším sa na vás v ďalšom videu.